Slovenský spevácky zbor Echo takto privítal všetkých účastníkov na 12. plese seniorov. V úvode programu sa návštevníkom prihovorili Stanislav Kubíček, vedúca agentúry Echo Stanislava Mrázová a za spoluorganizátora mesta Holíč prišiel všetkých pozdraviť aj primátor. Takže, dámy páni, dvíham čašu na vaše zdravie, na dobrú náladu a na príjemný plesový večer. Všetko dobré. Organizátori sa mohli tešiť z vysokej účasti. Do priestorov kultúrno-osvetového centra si našli cestu nielen Holíčania, ale atmosféru plesu si prišli užiť aj návštevníci z Hodonína. Do tanca hrala už tradične dychová hudba zo Skalice, ktorá sprevádza seniorským plesom niekoľko rokov. Letošní ples je nádherný, co se týče organizace, co se týče stolu a všetko. Sme spokojení, že? Maximálne, opravdu maximálne spokojení. Rádi sem chodíme, aj naši přátelé sem chodí rádi, proste sme tady spokojení, líbí sa nám tady. Sme spokojení, pretože všetci si dokázajú na své, zatancujú si dobre a sú spokojení, my také. Je to dobré, ďakujem pekne. Zabávate sa, hudba je dobrá? Dobre, výborne, áno. Z Rubínem vždycky dobre. Výborné, na jedničku. Výborné. Ste si už zatancovať? Áno, áno. A z hudbou ste spokojní? Veľmi, výborné. Bavíte sa dobre? Áno, ďakujem, dobre sa bavíme, no. Boli ste si už aj zatancovať? Ne, nemám, tanečníka nemám. Pre návštevníkov bolo pripravené aj večerné občerstvenie a v programe nechýbala ani bohatá tombola. Po nej nasledovala voľná zábava až do neskorých nočných hodín. Obľúbený seniorský ples tak splnil svoj účel a účastníci sa môžu na ten ďalší tešiť opäť o rok. Thank you.